Základná škola Jozefa Kronera vlastní špeciálne zdravotnícke zariadenie, ktoré je schopné zachraňovať ľudské životy. Získali ho žiaci 3. ročníka, ktorým sa podarilo uspieť v celoslovenskej súťaži. Po celom svete každý deň náhle zomrie až 2000 ľudí, pričom až v prípade 80% je príčinou porucha srdcového rytmu, ktorá je liečiteľná elektrickým výbojom. Zachrániť ľudské životy v tomto prípade dokážu tzv. Automatické externé defibrilátory, ktoré je schopný ovládať aj úplný laik. Novým vlastníkom jedného z týchto zariadení je aj Základná škola Jozefa Kronera, a to vďaka projektu Záchrana som ja. Tento projekt funguje už 2. ročník. Cieľom projektu Záchrana som ja, ktorého partnerom je nadácia Allianz, je naučiť deti poskytovať prvú pomoc a tiež ich učiť bezpečnosti na cestách a prevenciu proti úrazom. Na túto základnú školu bude umiestnený automatický externý defibrilátor. Jedná sa o zariadenie, ktoré pracuje v podstate samostatne, dokáže vyhodnocovať srdcový rytmus a to, či pacient potrebuje alebo osoba v bezvedomí potrebuje dostať defibrilačný výboj alebo nie. Obyčajne sa jedná o pacienta, ktorý je v bezvedomí a nedýcha a je nutné ho oživovať. Počas toho oživovania je zapojený do diania aj tento automatický externý defibrilátor. Získať takéto zariadenia mohli základné školy na celom Slovensku, ktoré sa do súťaže zapojili. Témou bola prvá pomoc a bezpečnosť na cestách. V 2. ročníku sa prihlásilo až 351 triednych kolektívov, čo je slušné číslo. A z týchto 351 tried sa vyberalo 50 víťazov. Porota vlastne hodnotila nielen originálnosť a kreativitu prác, ale tak tiež aj mieru zapojenia žiakov do procesu, aby to nebolo len o pani učiteľkách, ale aj o tých žiakoch. A samozrejme prihliadala aj na vek žiakov v jednotlivých triedach, lebo tak iná je práca prváčika ako napríklad žiaka 4. ročníka. Zaujať porotu sa napokon podarilo aj žiakom 3. B zo Základnej školy Jozefa Kronera, a to na podnet ich pani učiteľky. O tomto projekte som sa dozvedela z rádia, kde ho reklamovali, a rozhodla som sa, že sa s deťmi zapojíme do tejto súťaže. Deti súhlasili, vytvorili 4 návrhy, vybrali sme si potom jeden, ktorý sme spracovali. Museli sme ako vytvoriť nejaký príbeh, potom sme museli na počítačoch tiež niečo nakresliť. Sme to vyfarbovali voskovkami. Vlastne sme skladali komiks o jednom chlapcovi, ktorý sa volal Maťko. A ho zrazilo auto a potom sa mu pomohlo a potom na konci všetkým povedal, že majú počúvať, aby sa nestalo to, čo jemu. Trieda si dala na projekte skutočne záležať. O to väčšia bola aj radosť zo samotného víťazstva. Áno, tá práca bola naozaj veľmi pekná a všetkým sa nám páčila. Deti boli spokojné, nesmierne šťastné, keď sa dozvedeli, že vyhrali. Naozaj robili veľmi aktívne. Automatický externý defibrilátor dokáže po krátkom školení ovládať ako dospelý, tak aj dieťa. Stačí postupovať podľa stanovených pokynov. Stlačím gombík na otvorenie. Teraz privolajte pomoc. Odstráňte všetok odev z hrudníka pacienta. Zariadenie je v škole umiestnené hneď pri vstupe do budovy. Dôležité je vedieť, že nie je určené len pre žiakov a zamestnancov školy. V prípade núdze ho môže použiť ktokoľvek. Tento náš defibrilátor bude umiestnený pri vstupe do budovy. Bezprostrednej blízkosti sekretariátu, zborovni a riaditeľne, a zároveň bude k dispozícii aj verejnosti v prípade potreby blízkych panelákov a sídliska. Všade, kde ľudia alebo obyvatelia uvidia takúto nálepku a stane sa situácia, že je niekto bezvedomý, odpadne a nedýchá, takouto nálepkou je označené miesto, kde je umiestnený automatický externý defibrilátor, a v podstate takýto prístroj možno môže byť vzhľadové trošku iný a tvárové iný, ale použitie je jedno a to isté. V podstate po otvorení, respektíve zapnutí, začne inštruovať, ako môže byť použité. Preto chceme naozaj poprosiť všetkých, že keď vidia takúto nálepku, aby nezabúdali na to, že tento prístroj si majú žiadať, pýtať, a aby sa ho nebali absolútne použiť.